Ďakujem Bohu za každým, keď ma usvieča. Viete, niekedy by som mu mala byť za to vďačnejšia, ako sa mi práve chce. Minulý týždeň som mu raz ďakovala celý deň. Hovorila som mu, no vďaka ti Bože, že mi to ukazuješ, vďaka ti aj za toto. Mala som pocit, že na konci toho dňa radšej rýchlo pomežím do postele, len aby sa mi ešte niečo neukázal. Milosťou ste spasení skrze vieru. Je to dar Boží, nie zo skutkov, aby sa nikto nechválil. Milosťou skrze vieru. Všetko, čo príjmame od Boha, k nám prichádza rovnakým spôsobom. Milosťou skrze vieru. Naša viera v Boha, alebo naša viera v zasľúbenia nám nezískava požehnania od Boha. Je len rukou, ktorá ich príjma. Je to Božia milosť a jedine Jeho milosť, ktorá sprostredkuje Jeho dobrotu v našom živote. Nikto z nás nemohol byť dostatočne dobrý, aby si zaslúžil niečo z toho, čo pre nás Boh robí. A preto sa nemusím cítiť menej cenne. Mali by sme skôr žasnúť nad Božou dobrotou. Takže milosťou skrze vieru. Možno hovoríš, chcel by som mať nejakú vieru. V skutočnosti každému človeku bola daná miera viery. Rímanom kapitola 12 hovorí, každý muž, každá žena, každý chlapec, každé dievča má vieru. Ty máš vieru. Máš dostatok viery na to, aby si robil čokoľvek, čo máš robiť vo svojom živote v ktoromkoľvek čase. Povedz, mám vieru. Možno sa ti zdá, že tvoja viera je slabá, pretože si ju možno veľmi nepoužíval. Alebo ju možno používaš len v niektorých oblastiach. Dlhý čas som vieru v Boha používala len na to, aby mi boli odpustené hriechy a dúfala som pri tom, že sa raz dostanem do neba. Nevedela som, že môžem použiť svoju vieru aj v iných oblastiach môjho života. Nemáte, pretože neprosíte. Ak prosíte vo viere, dostanete. A dovolte mi povedať, že môžete prosiť o všetko a čokoľvek. Nemôžeš prosiť Boha o príliš veľa. Povieš, no a čo ak budem prosiť o nesprávnu vec? Už nedostaneš ju. Takže nemusíte mať obavy. Čo ak by som si toto nemal od Boha pýtať? No, potom ti to Boh len nedá. Viete, sú niektoré veci, o ktorých Biblia hovorí, že si ich môžeme žiadať, ale je veľmi veľa oblastí v živote, ktoré sú veľmi špecifické a špeciálne pre náš život. Biblia ti nehovorí, koho si máš vziať, nehovorí ti ani, kedy si máš kúpiť nové auto, ale dáva nám v tom múdrosť. Takže ak nasledujeme vedenie Ducha Svätého, nasledujeme múdrosť a vždy sa potom spoliehame na Boha a prosíme ho, aby nám v tom pomáhal. Môžeme vstúpiť do úžasného života. Viete, v minulosti som nevedela, že môžem použiť svoju vieru na to, aby som prekonala svoju minulosť. Myslela som si, že je to jednoducho tak. Som obeť zneužívania. Teraz by som sa už obeťou zneužitia nikdy nenazvala nikdy. Už by ste ma nikdy neprinútili povedať, že som obeť zneužitia, pretože už nie som obeť zneužitia. Som nové stvorenie v Kristovi a kráčam vo víťazstve. A bez ohľadu na to, čo sa ti stalo, chcem ťa povzbudiť, vzdaj sa akejkoľvek mentality obete, ktorú máš. Nemôžeš byť obeť a nové stvorenie v Kristovi zároveň. Takže máš vieru. To, čo robíme v tejto službe, bolo všetko robené vo viere. Neviete si ani predstaviť, aká som nekvalifikovaná na to, čo robím podľa svetských kritérií. Je to takmer hystericky bláznivo smiešne, tak preto viem, že je to Boh. Preto sa v 1. liste Korinťanom hovorí, že si Boh zámerne vyberá slabé a pre svet bláznivé veci, aby zahambil múdrych. Chce, aby sa svet pozrel a povedal, to je nemožné, to je nemožné, aby si mohol toto urobiť. A potom chce, aby sa svet pozeral na to, ako sa to deje cez teba. Amen. Tak vzíde sláva len Bohu. Čo myslíš, koľko ľudí sa na teba v živote pozrelo a pomyslelo si? Je to nemožné, aby si sa niekedy zmenil. Je nemožné, aby toto niekedy robil. Tým, že veríš Bohu, robíš to. Viete,
Neplánovala som počas tohto víkendu kázať posolstvo o viere. Vlastne som ho napísala pred pár týždňami na svojej stoličke. Čítala som jednu kapitolu, ktorá je celý list Filemonovi a prišla som k veršu 22. A niečo sa vo mne naštartovalo a tak som si pomyslela, mala by som pripraviť jedno posolstvo len o tom, ako viera funguje, pretože existuje niečo, čo by sme mohli nazvať aj zákonitosťami viery. A zákon funguje za každým tým istým spôsobom. Napríklad gravitácia je zákon, gravitačný zákon. Čo znamená, že za každým, ale nie niekedy, ale za každým, keď vyhodíte niečo do vzduchu, spadne to zasa dole. Takže čo sa týka viery, existujú v nej určité zákony. A myslím to tým, že viera funguje podľa určitých zákonitostí a podľa iných zákonitostí nefunguje. A tak keďže máte vieru, povedzte, mám vieru. A keďže od Boha nič nedostanete, pokiaľ nepoužijete vašu vieru, myslím si, že by bolo dobre stráviť trochu viac času dnešné ráno tým, aby sme zistili, či robíme to, čo by sme mali robiť s našou vierou a či ju používame spôsobom, ktorým bude aj práceschopná a produktívna. OK. Znie to tu celkom dobre. Dobre, teraz budeme čítať z listu Filemonovi z 1. kapitoly, verš 22. Pavol píše Filemonovi o otrokovi, ktorý sa volal Onezim, ktorý od Filemona utiekol. Pavol sa ho ujal a stal sa jeho duchovným synom. Teraz ho chcel Pavol poslať späť k Filemonovi a chcel sa uistiť, že ho príjme milosrdne a nepotrestá ho, že utiekol. O tom to je aj zvyšok tohto textu. Ale potom Pavol hovorí, mimochodom, toto je veľmi dôležité. Pavol bol vo väzení, keď písal tento list. Vo väzení a nevedel, či sa odtiaľ vôbec dostane, ale píše Filemonovi a vo verši 22 hovorí: Zároveň priprav hostovskú izbu v očakávaní rozšírenia tvojej pohostinnosti pre mňa, pretože dúfam, že mi skrze tvoje modlitby bude umožnená vzácna výsada prísť k tebe. Takže tu vidíme niečo naozaj dôležité. V prvom rade teraz hovorí, ja mám vieru, že ak sa ty budeš za mňa modliť, dostanem sa odtiaľto a budem ťa môcť prísť navštíviť. Takže mal vieru v silu modlitby a veril, že keď sa on sám modlil, alebo keď sa ostatní modlia za neho, to otvorí dvere jeho prepusteniu z väzenia. Nemodli sa, ak sa nemáš modliť z viery. Keď sa modlíš, maj jednoduchú detskú vieru. Po prvé, že Boh ťa počuje, po druhé, že Boh ti buď dá to, o čo si prosil, alebo ak si prosil nesprávnu vec, dá ti niečo lepšie. Amen. Potom hovorí, priprav hostovskú izbu v očakávaní mojej návštevy. Teraz vám chcem hovoriť o sile očakávania, pretože viera by mala byť aktívna a mala by agresívne očakávať. Pavol hovorí, ty sa za mňa modli. Ja verím, že sa odtiaľto dostanem a prídem ťa navštíviť, takže mi radšej dopredu priprav izbu. No tak, vidí to tu niekto? Takže radšej sa ponáhľaj a priprav mi izbu, pretože on si bol taký istý, že určite príde. Tehotné ženy nazývame očakávajúcimi matkami, pretože viete, ako to je, keď ste tehotní. Keď ste tehotní s túžbou, keď ste tehotní s cieľom pre váš život, keď ste tehotní so snom o oslobodení, alebo ste tehotní so snom urobiť niečo veľké pre Boha, alebo čokoľvek to je. Usporiadať si dom, alebo vidieť uzdravenie svojho manželstva, alebo čokoľvek to je. Musí to byť niečo, čoho ste naozaj plní, alebo to musíte očakávať. Amen? Očakávať. Mnoho ľudí nič neočakáva a tak nič nedostane. Mnoho ľudí má takýto postoj, takže počkáme a uvidíme, čo sa stane. Ja by som takto nikdy nežila. Nikdy neviete s postojom tak dobre, len počkám, uvidím, čo sa stane. Nikdy neviete, čo Boh urobí. Nemôžete očakávať až príliš veľa. V Izajašovi 30:18 je úžasné posolstvo, ktorého som sa chopila pred mnohými rokmi.
že Pán očakáva, aby sa omilostil, aby ťa omilostil. Boh očakáva, že príde príležitosť, kedy prejaví ti dobre. Pán očakáva, predĺžuje očakávania, aby mohol byť milostivý k tebe, aby ti preukázal milosť a láskavosť, aby ti preukázal milujúcu láskavosť, pretože Boh je Bohom spravodlivosti. A tí, ktorí očakávajú na Neho, vyzerajú a túžia po ňom, po jeho víťazstve. Takže zjednodušene povedané, on sedí na svojom tróne v nebi, pozerá a očakáva toho, ku komu by mohol byť dobrý, pretože hľada tých, ktorí očakávajú na Neho, aby on mohol im preukázať svoju dobrotu. Ak by ste mohli pochopiť len túto jednu vec, bolo by to dosť, aby to spôsobil veľkú zmenu vo vašom živote. Pretože chcem vám povedať, čo očakávaš. Viac toho, čo si mal v minulosti, viac problémov alebo sklamania, očakávaš, že ťa prepustia z práce, pretože si počul, že budú prepúšťať. No a čo? Aj keby ťa prepustili, očakávaš, že ti Boh dá lepšiu prácu ako tú, ktorú si strátil. A nečakaj, až pokiaľ si až po pás problémov, začni očakávať teraz. A najviac chcem vám povedať, potrebuješ vysloviť slova očakávania. Keď si plný očakávania, hovoríš o tom, čo očakávaš. Nehovoríš to, čo máš. Prosím vás, zmocnite sa toho niekto a pochopte to. Žalm 27.14. Žalm 27.14. Čakaj a dúfaj, očakávaj na Pána. Buď statočný a odvážny. Nech je tvoje srdce pevné a vytrvalé. Áno, čakaj a dúfaj. Očakávaj na Pána. Každý nech povie, ja očakávam. Teraz rozprávame veľa o Izajašovi 40.31. A v momente, ako ho začínam citovať, všetci to uvidia. Ľudia dokonca tlieskajú vždy, keď citujem tieto verše. Tí, ktorí očakávajú na Pána, budú mať obnovenú svoju silu. Budú sa vznášať na krídlach ako orly, budú bežať a nebudú ustávať, budú chodiť a nebudú klesať. Ale ak to čítate a študujete toto slovo očakávať v originálnom jazyku, alebo sa pozriete v Amplified Bible, ktorá približuje niečo z originálneho jazyka, hovorí sa tam, že tí, ktorí očakávajú, túžia a očakávajú na Pána. Takže aj keď čakáš na Pána a nerobíš nič fyzicky, pretože možno si v situácii v tvojom živote, s ktorou nevieš nič urobiť a niekedy hovoríme, musíš len očakávať na Boha. Ale to očakávanie, aj keď nie si aktívny v riešení problému, si veľmi aktívny duchovne. Nikdy nebuď duchovne pasívny. Zostaň veľmi aktívny duchovne v očakávaní. Bože, očakávam prielom. Možno dnes je ten deň. Môžeš použiť aj svoju predstavivosť. A nehovorím o tom, aby si sa stal divným čudákom a aby si sa stratil v kontrole svojej mysle, ale máme predstavivosť. Na čo si myslíš, že ju máme používať? Máme ju použiť na to, aby sme si zapamätali všetky hlúpe veci, ktoré sa nám stali v živote a všetko to zlé, čo sa stalo. Prečo si len nemôžem sadnúť, zatvoriť sa na minútu, zatvoriť oči a povedať, Bože, budem len chvíľu snívať vo veľkom a budem si predstavovať, aký bude môj život, keď príde prielom, pretože viem, že je na ceste. Amen. Takže viera je plná očakávania. Po druhé, musíme porozumieť tomu, že viera sa Bohu nielen páči. Židom 1.6. Bez viery nie je možné páčiť sa Bohu, ale tí, ktorí prichádzajú k nemu, musia veriť, že on je. Naozaj sa mi páči táto druhá časť. A že on je odplatiteľom tých, ktorí ho usilovne hľadajú. Takže Boh nie je len, že očakáva, že veríš, že existuje, ale on chce, aby si veril agresívne. Že keď študuješ slovo, hľadáš Boha, modlíš sa pravidelne, zostávaš Bohu, očakávaš odmenu.
Pretože ak slúžiš Bohu, deň odplaty vždy príde. Amen. Je to presne také, ako keď čakáš výplatu v piatok, alebo dvakrát týždenne, alebo dvakrát v mesiaci, alebo raz za mesiac, alebo kedykoľvek ti chodí výplata. Očakávame deň výplaty. Takže mali by sme očakávať odmenu od Boha, pretože keď študujete to slovo odmena, Boh v Biblii zasľubuje znova a znova a znova, že keď robíme správnu vec a robíme správne rozhodnutia, budeme mať odmenu v našom živote. Ale možno niektorí z vás ste práve teraz v období sejby vášho života. Nuž siate a oranie nie sú také vzrušujúce, alebo farmár nikdy neseje s tým, že by nemal na mysli žatvu. Seje, pretože očakáva žatvu. Oráč nejde von orať a prekopávať kamene, rastliny, semienka, zavlažovať záhradu s tým, že si myslí, no teda neviem, že by neočakával žatvu. Aj my musíme siať v očakávaní. Preto aj keď by sme nedávame do Božieho kráľovstva len preto, aby sme niečo získali. Nemyslím si, že toto je dobrý motív na dávanie. Myslím si, že by sme mali dávať preto, aby bol niekto požehnaný, aby sme si uctili Boha. Napriek tomu by sme mali vždy sadiť z očakávaní, uvoľniť tým svoju vieru, ktorá hovorí, pretože som poslušný v tom, čo mi hovorí Boh, môžem mu dôverovať, že on naplní všetky moje potreby podľa bohatstva svojej slávy skrze Ježiša Krista. Dávanie je jednoducho múdre, pretože zasievate pre svoju budúcnosť. Bez viery nie je možné páčiť sa Bohu. Naše skutky robené bez viery Boha netešia. Len to, čo robíme vo viere, a to znamená, že skutočne celým srdcom veríme, že Boh nás povolal to urobiť. Len tým, čo robíme vo viere na to, aby sme ho oslávili, sa mu páči. Rímanom 14:23 hovorí, čokoľvek nie je z viery, je hriech. Človeče, keď len tak sedíte a popremýšľate na tým chvíľu, celkom vás to dostane. Akokoľvek, čokoľvek, čo robím a nerobím to vo viere, je hriech. Starosť je hriech. Strach je hriech. Koľký z vás sa sťažujete z viery? Takže to znamená, že sťažovanie sa nie je len je to hriech. A to je dôvod, prečo pravidelne potrebujeme povedať ďakujem ti, Ježišu, že si mi odpustil všetky moje hriechy a že môžem byť neustále očistený v krvi Ježiša Krista. Amen. Halelúja. Neberte si niekoho, ak v tom nemáte vieru. Viete, prvýkrát som sa vydala, keď som mala 18 rokov, hlboko som vnútri vedela, že to bola chyba. Ale pretože som bola sexuálne zneužívaná svojím otcom, myslela som si, že ma nikto nikdy nebude chcieť, tak som sa chopila prvej príležitosti, ktorá sa mi naskytla. A myslím si, že veľa ľudí robí práve toto. Sú takí zúfalí a boja sa, že si nikoho nenájdu alebo sa snažia dostať z pocit osamelosti, že robia niečo, v čom nemajú pokoj a potom kvôli tomu trpia mnoho rokov. Nerobte niečo, pokiaľ v tom nemáte pokoj. Ak nemôžete robiť to, čo robíte vo viere, potom to nerobte. Nenechajte sa priateľmi donútiť niečomu, čo viete, že nemáte robiť. Ak máte pocit, že nie je správne si pozrieť nejaký film, je mi jedno, že všetci vaši známi si ho idú pozrieť. To by si nemal robiť, ak to nerobíš vo viere. Je to tak, alebo nie? Áno. Nuž, pri tomto ste ako si stíchli. Takže neviem ako vy, ale ja mám rada takéto veci. Som rada, keď ma Božie slovo vyzýva. Milujem, keď ma Boh napráva a karhá. Nepáči sa mi to, že som urobila niečo zlé, ale som tak rada, že ma Boh napráva. Nikdy sa pritom necítim, že ma súdi. Som len nadšená, myslím si a ďakujem Bohu za každú chvíľu, keď ma usvieča. Niekedy som mu za to mohla byť viac vďačnejšia, ako sa mi práve chce. Viete, minulý týždeň som mu raz ďakovala celý deň. Hovorila som mu, no vďaka ti Bože, že mi to ukazuješ, vďaka ti aj za toto, akože vďaka ti Bože, že mi aj toto ukazuješ. Mala som pocit, že na konci toho dňa radšej rýchlo pobežím do postele, len aby si mi neukázal ešte niečo ďalšie.
Vďaka Bohu, nie každý deň je taký, ale naučte sa byť vďační za takýto vzťah s kráľom a pánov, že vás natoľko miluje, že vás nenechá v tom neporiadku, v ktorom práve ste. Milujem to. Takže ak sa vám tak trochu starám do vašich vecí, tým, že hovorím, čokoľvek nie je z viery, je hriech, tak buďte radi. Všetko, čo spôsobuje, že sa začnete tak nejak mrviť na svojich sedadlách, znamená, že to potrebujete počuť. Bod 3. Viera musí byť založená na Božom slove. Viac ako čokoľvek iné, v prvom rade máme vieru v Boha. Biblia hovorí, majte vieru v Boha. Už predtým som vám hovorila, že všetci máme vieru. Každému človeku bola daná miera viery. Teraz ti chcem niečo povedať. To, čo urobíš s tou vierou, je úplne na tebe. Môžeš vložiť vieru v seba, čo síce nebude fungovať, ale ak to chceš skúsiť zo pár rokov a potom sa cítiť mizerne, nech sa páči. Môžeš vložiť všetku svoju vieru do ľudí. Nehovorím, že nemáme ľuďom dôverovať, ale môžem vám povedať, že ľudia vás sklamú aj opustia. Nemáme ani schopnosť navzájom sa nesklamať, pretože nie sme perfektní. Takže nevkladať všetku dôveru do ľudí, to patrí len Bohu. Môžeš ľuďom dôverovať, ale nezajdi príliš ďaleko, pretože vo chvíli, kedy sa na niekoho pozrieš a povieš si, ty ma nikdy nesklameš, v tej chvíli si v probléme. Nevkladaj svoju vieru ani do systému v tomto svete. Uisti sa, že závisíš na Bohu. Buď závislý na Bohu. Náš národ sa stal úžasným, pretože muži a ženy, ktorí sem prišli, boli závislí na Bohu. A náš národ sa musí vrátiť k závislosti na Bohu. Politika bez Boha je nebezpečná. Viera musí mať dobrý základ. V prvom rade vlož svoju vieru v Boha. Možno máš skvelú prácu a možno ti dávajú výplatu každý týždeň. Nuž na tvojom mieste nespoliehal by som sa, že sa táto práca postará o teba až do konca života. Buď závislý na Bohu. A pokiaľ potrebuješ viac peňazí a v práci ti nezvyšujú plat, tak ako by si prial, nehnevaj sa na nich. Buď závislý na Bohu, často sa pozeráme na nesprávny zdroj, ktorý by sa mal o nás postarať. Mali by sme sa vždy pozerať na Boha. Ak ideš k Bohu a Boh chce, aby ti tá firma zvýšila plat, tak naplnia tvoje potreby, urobí to takým spôsobom. Ale ak ťa chce zabezpečiť iným spôsobom, pretože si vložil svoju vieru do Neho, otvoril si široké dvere mnohých možností a spôsobov, ktorými by ťa Boh požehnal. Počujete ma? A niektorí z vás sa pozerajú len na jeden zdroj. Pozeráte sa na svoju prácu. Potrebujete sa pozrieť na Boha. Bože, nezáleží na tom, čo mi iní nedávajú. Keď sa ty rozhodneš, že mi niečo dáš, tak to bude mať. Počujete ma? Poviem vám to ešte raz. Musíš povedať Bohu, nezáleží na tom, čo mi iní nedávajú. Keď sa ty rozhodneš, že mi niečo dáš, žiaden diabol v pekle ani žiadna osoba na zemi nezabráni v tom, aby som to prijal. Amen. Takže viera musí byť založená v prvom rade na Bohu. Viera v Boha, majte vieru v Boha a potom poznajte Božie slovo dosť na to, aby ste vedeli, aké vám dal zasľúbenia a vložte svoju vieru do tých zasľúbení. Teraz nehovorím o tom, že keď sa modlíte, nemôžete sa modliť za niečo, pokiaľ nenájdete k tomu veršík, ale myslím si, že je múdre čo najviac, ako sa dá naplniť svoju modlitbu Božím slovom. Modlite sa Božie slovo, modlite sa slovo opäť smerom k Bohu. Pripomínajte veci Bohu. Proroci to robili. Celý čas pripomínali Bohu, čo v minulosti povedal a ty potrebuješ povedať, Bože, zasľúbil si, že naplníš všetky moje potreby a ja očakávam, že to urobíš. Ďakujem ti za to. Zasľúbil si, že keď budem svoje deti učiť kráčať po priamej ceste, po ktorej majú ísť, keď zostarnú, neodklonia sa od nej. Takže kdekoľvek teraz sú, Bože, verím, že sa navrátia. Biblia nám hovorí, že Boh dal každému z nás mieru viery a viete, čím viac tú vieru používate, tým viac porastie. A máme tiež jeho milosť, aby nám pomáhala. Kedykoľvek vykročíme vo viere, jeho milosť, jeho moc a jeho schopnosti prichádzajú, aby nám pomáhali byť efektívni v každej oblasti nášho života. Viete, myslím si, že sa musíme naučiť tak veľa, ako len môžeme o milosti, pretože milosť je fenomenálne úžasná. Milosť je Božia moc, ktorá nám bola zadarmo daná a uschopňuje nás k tomu, aby sme robili čokoľvek,
máme v živote urobiť, a to bez akéhokoľvek zápasu, vypätia a námahy na našej strane. Milosť nás zachraňuje, milosť nám odpúšťa, milosť nám ponúka zľutovanie. Milosť je skutočne úžasná.